Musím povedať, že toto bolo extrémne ťažké rozhodnutie, pretože mňa stalo veľmi veľa energie naozaj dopracovať sa na miesto, na ktoré som sa vypracovala postupne. Ja som odchádzala z miesta, ktoré vytvorili špeciálne pre mňa. Mala som samozrejme aj partnera, ktorý bol Rakúšan, už to všetko vyzeralo, že naozaj budem Rakúšanka, že tá energia bola vynaložená správne. Čo je tá motivácia pre človeka, ktorý si robí v zahraničí už nejakú kariéru a chce sa vrátiť domov? Ten zlom nastal, priznám sa, počas korony, kedy nastala situácia, že som sa takmer nedostala domov. A potom druhý bol, keď začala vojna na Ukrajine. A toto boli tie momenty, ktoré ako keby pomiešali karty. To, či sa vrátia, veľmi úzko súvisí s ich rebríčkom hodnôt. Vy nemôžete presvedčiť niekoho, kto je nastavený tak, že má financie na prvom mieste, aby sa tu vrátil. To proste sa tam nedostaneme. Nemôžeme sa porovnávať so Norskom alebo ja neviem, Švajčiarskom. Ale ak máte v sebe niekde motiváciu robiť veci lepšími, meniť veci okolo seba, tak sa vráte. Keď sa ma niekto pýta, že prečo som sa vrátila, tak ja mám niekoľko odpovedí a tá najkratšia je, že tam už všetko porobeno. Tam proste, áno, veci fungujú, ale tu je strašne veľa roboty. Takže ak máte v sebe kúsok tejto motivácie niečo zlepšovať, príďte, je tu strašne veľa práce. A čo nesmie chýbať na štedrovečernom stole v Bardejove alebo vašej rodine? My máme 6 chodov a možno je len také tie tradičné. Tak to tak krátko. Nie, ja budem veľmi... Ja som chcela práve povedať, že to, čo majú všetci, plus možno my máme...